If the plan doesn't work, change the plan, but never the goal. Ak hľadáš kombináciu vlastné bývanie a prenájom, toto je jedna z najistejších lokalít v Hurgade. Od 36 000 Grand Rock. Nachádzam sa momentálne na Mamši pred projektom Grand Rock. Tento projekt je pre všetkých tých, ktorí chcete, aby váš apartmán bol dokončený do konca roka. Pretože ako môžete vidieť, stavebné práce finišujú a majitelia si budú preberať vlastné byty už v decembri 2026. V tomto projekte nájdete 3 bazény, z toho jeden vyhrievaný a jeden akvapark. 2 reštaurácie a z toho jedna bude na streche. Podzemné parkovisko s nabíjaním pre elektromobily. Fitness, spa a samozrejme manažment vašej nehnuteľnosti. Pre všetkých múdrych investorov, ktorí chcete zarábať na svojej nehnuteľnosti už tento rok, kontaktujte tým PA Reality.